Začína sa zápas ligy, kolo neviem, medzi 9. B a Piatakmi. Výkop zápasu sa začne onedlho. Začal sa zápas medzi 9. A a 5. triedou. Pardon, 9. B. Teraz sa dostal Jano Jesenský k lopte a skoro dal gól. Jano Jesenský dáva gól, otvára skóre tohto zápasu a 9. B vyhráva 1-0. Teraz chyba u Piatakov a Jano Griger dáva tyč. Nie, nebude to druhý gól. Jano Griger má stále loptu. A Jano Jesenský hlavou zakončuje. Filip Sopoci, Jano Griger, robí si svoje povestné kľúčky. Dáva Filipovi Sopoci náražačka, brankár chytá. Filip Sopoci zase pri lopte. Nára Jano Jesenského a to bola šanca. 9. tlačia. Pravda, že sú favoritmi tohto zápasu. Teraz piataci majú šancu, ale 9-taci rýchlo zmrazili ich chuťky. Jano Griger strelá. Teraz nevieme, čo sa stalo. Asi nejaké problémy s brankárom. A bude nasledovať asi priateľská lopta. Deviataci majú roh. A skoro gól hlavou, nádherný Jan Griger. Piataci majú protiútok. Čo vymyslia? A toto bol skoro krásny gól z podania Cvrčka, Prčka. Filip Sopoci pri lopte. Jan Griger, nahrávka. Filip Sopoci krásne. A toto mal byť gól, ale Jano Jesenský